Ja to vlastne nie je boha. No ne, kačky mačky. Špička. Čo je? Prvá filmuješ. To je už konec, to je už konec sveta. Staré piče idú do kostola, pálko neberne kopa. Ja som lesný inžinier. Počkaj, volá mi volakdo. No nech chvála Bohu. Tá piča pága. Áno? Dá si ešte dve Čauko, prepáč, áno. palice. Dneska polka triedy chýbala, ale volali sme im, zajtra dojdú všetci. Vy sa už sme spolužiakovi povedali a on sa s tebou zajtra dohodne do Banovic. Áno, on tam vystúpi na stanici a potom už ti zavolá, kde ako. Aha, jasné. Prídeme určite preto. Určite prídeme. No dobre, čau čau. A kočky mačky, hore značky. A čože tak kričíš? Prečo? Kto ťa nasral? Smoj lesy, ty máš 18 000 hektárov lesa. Počkaj, Na bok. a piču bajan. Nenáročný. Čo by si tam robil? Ako čo by som tam robil, čak. Zápalky sú neni. To je taká... Margaretka. Čo to tam je? Čo ty zdochol, pesty kráľa? Ládo na bok, ale to ide.